Čaute všetci, moje meno je Radoslav Filip, som trojnásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes by som vám chcel predstaviť Extreme Glutamin od firmy Fitness Authority. Značka Fitness Authority jedná sa síce o poľskú značku, ale už je na trhu 10 rokov, čiže za toto obdobie sa stihla stať, respektíve stála dosť obľúbenou značkou. Ja, čo by som podotkol, tak táto značka je hlavne dostupná pre všetkých a je to celkom, respektíve dobrá, čo sa týka hlavne pomer výkon za cenu. Späť ku produktu, čiže glutamín. Jedná sa o čistý glutamín a pre tých, ktorí nevedia, glutamín je aminokyselina. Je to aminokyselina, ktorá sa najviac nachádza vo svale, respektíve je najpočetnejšou. A my keď cvičíme, respektíve vykonávame nejakú fyzickú záťaž, tak sa táto aminokyselina z tela, respektíve zo svalov odbúrava. Glutamín taktiež zabezpečuje ochranu svalov, čiže zvýšenie sily a nejakej vytrvalosť, respektíve zlepšená vytrvalosť a samozrejme regenerácia. Možno málo sa zvedelo taktiež, že glutamín je jedným z antioxidantov, čiže momentálne máme chrípkové obdobie a minimálne pre mňa je suplementácia týmto doplnkom nevyhnutná. Ja ho dávkujem pred tréningom nejakých 5 gramov, po tréningu 10 gramov a pred spáním dávam 5 gramov. Ale dávka je väčšinou jednorazová, tých 5 gramov, čiže v tomto prípade sa jedná o 500 gramové balenie, čiže máte 100 dávok. Cena sa pohybuje okolo 20 eur, čo je podľa mňa dosť výhodné. Ešte by som chcel podotknúť, že doplnky výživy nakupujem na www.protein.sk, kde môžete nakupovať vy so mnou.